nejaká specialita? Na obed budeme mať hovädzie líčka, ktoré pre nás špeciálne namarinoval môj francúzsky šéf-kuchár. Vyzerá to odporne. A ešte je toho aj málo. Našťastie. No naozaj, asi nerátal s takým počtom strávnikov, takže viete čo? Máte 5 minút na to, aby ste sa prezliekli a vyrážame do centra, do francúzskej reštaurácie. Idem zarezervovať stôl. To bolo tesné. Radšej reštaurácie než toto. V tej francúzskej reštike si myslíš, že čo budeme jesť? Také isté grcky. Foj, ja by som sa radšej šla nájsť grudovi. Grudovi? Foj. Náhodou. Chcela by som vidieť, ako by sa tvárila, kebyže ju zobrieme grudovi.